výbuch šťastia, na ktorý čakali diváci, priaznivci košického hokeja, prišiel z neznalosti pravidiel trochu predčasne. Všetci hráči musia ísť na striedačky. A bude sa pokračovať ešte po jednom trestnom strieľaní. V tejto chvíli to vysvetlil rozhodca Šubert kapitánovi domácich Igorovi Libovi. Gustáv Žák proti Pavlovi Švárnemu. O titule je rozhodnuté. Vyrovnáva na 2-2. No a kto dostane teraz možnosť? Štefanovič. Štefanovič môže rozhodnúť o všetkom. Ak nerozhodne toto trestné strieľanie, bude sa pokračovať ďalej opäť sériou troch trestných strieľaní. Pri časomeračoch Vlado Svitek si prišiel po informáciu, no ale pokračovať sa bude v druhej sérii. Štefanovič kontra Bříza. Ešte rozhodnuté nie je. 2-2. 2-2 a znovu musia striedačky, respektíve kapitáni, určiť ďalšiu trojicu aktérov poradí tretej série trestných strieľaní. Po dvoch sériách na trestné strieľania stav nerozhodný 2-2. Ladislav Svozil, Pavol Švár. Zůstává 2-2. Miroslav Žabka. Petr Bříza. Stavu 2-2 Petr Bak versus Pavel Švár. Není to gól. Štěstí na straně Košický. Velas, Petr Bříza. 3-2. No a Jaroslav Benák musí dát gól. Rozhodnuto.
mistrem Československé socialistické republiky v sezóně 85-86 se stává celek východoslovenský železáren Košice. Medaily majstrov sezóny 85-86 v československom ľadovom hokeji viseli strašne, strašne vysoko. Siahali po nich dva najlepšie kolektívy našej najvyššej hokejovej súťaže. Finalisti systému play-off Dukla Jihlava a východoslovenské železiarne Košice. Po veľkom heroickom boji v riadnom hracenené najviac to dosiahli až pred malou chvíľočkou.